Príjemný deň, priatelia, vítajte pri ďalšom vydaní Motoringu. Dnes začíname španielským Seatom. Jazdili sme na modeli Leon a môžem vám povedať, že nie je Leon ako Leon. Leon Experience, ten sme prevetrali. A poriadne. O Seate Leon Experience výrobca tvrdí, že je to auto pre všetky druhy ciest, teda aj pre také, o akých ideme práve teraz. Na druhej strane netreba si ho zamieňať samozrejme s SUVčkom, aj keď v mnohých oblastiach autám tejto kategórie je naozaj celkom zdatným konkurentom. Seat Leon Experience je ďalším členom rodiny Leon a pre mňa tým najpríťažlivejším, ale samozrejme nielen po stránke dizajnu, ale tie jeho prednosti sa ukrývajú aj niekde inde. Aby sme sa k ním ale dostali, poďme si ukázať základné rozdiely medzi klasickým modelom ST a Leonom Experience. No a Mišo jedného doviezol. Prvého bobrika príťažlivosti dostáva Experience za oplastovanú karosériu, ktorá na jednej strane posilňuje ego majiteľa a na druhej strane plní tiež trochu ochrannú funkciu tej karosérie, aj keď nie som si istý, či to posilnenie ega nie je väčšie ako tá samotná ochrana, pretože Leonu jedna vec chýba, ale k tej sa dostaneme neskôr. Pokiaľ ale preferujete praktickejšie stránky auta a nezáleží vám až tak na imidži, podstatné budú pre vás ďalšie dve zmeny v porovnaní s klasickým Leonom. Prvá je vyššia svetlosť podvozka, dokonca až o 3 cm, presne je to 27 mm, a tá druhá to je štvorkolka. No a ešte jedna zmena tu je, ktorá má vplyv na jazdný komfort. Pozrite sa, tu je 16-kové koleso, tu je 17-kové, ale guma je rovnako vysoká, 55-ka. Čiže na veľkom kolese ponúka viac gumy a to je dôležitá výbava na naše cesty. Či Španieli nepoužívajú bulharské metre a neklamú s tou svetlovýškou, ideme si overiť. Budeme merať od hrany, teda špičky spätného zrkadla, po druhé spätné zrkadlo, máme aj vodováhu pekne. Aj centimeter, alebo meter. No a musím povedať, že je to naozaj tých 27 mm. Takže presne, je to nemecká presnosť, však koncerne. O pohon 4x4 sa stará medzinápravová spojka Haldex 5. generácie, ktorá je ľahšia, je kompaktnejšia, ale čo je dôležitejšie, reaguje rýchlejšie a je proaktívna. To znamená, že čakanie na preklz predných kolies je minulosťou, systém si vie sám prerozdeliť krútiaci moment medzi jednotlivé nápravy podľa potreby, podľa adhezných podmienok a čo je novinka, vďaka elektronickým uzavierkám XDS vie prerozdeliť krútiaci moment aj na samostatné kolesa. Ďalšou výhodou modelu Experience za všetkých štvorkoliek Leon je tiež viacprvková zadná náprava. Málo kto z majiteľov Leonu Experience reálne využije v praxi jeho možnosti v takomto teréne, ako my ideme my teraz. Ak sa už do neho dostanete, auto má naozaj neuveriteľnú priechodnosť, ako by som povedal, také štandardné SUVčko. V porovnaní s tým SUVčkom má nižšie položené ťažisko a to znamená, že na ceste sa zase správa agilnejšie. A keď som spomínal jednu vec, ktorá Leonu Experience chýba, napríklad v porovnaní s takou Octavio Scout, tak je to ochrana spodnej časti auta, konkrétne motora od spodu. Čo znamená, že neponúka plechový alebo taký vytvrdený plast, ktorý by chránil motor. Toto je klasický, obyčajný, bežný, mäkký plast. Ďalšia obovrika príťažlivosti získava Experience za interiér. Povedzme si úprimne, Seat nikdy nebude hrať v rámci koncernu prvé husle a v porovnaní s Volkswagenom vždy bude musieť vyzerať trochu lacnejšie. Ale keď si priplatíte za výplne dverí a sedadla čalúnené brúsenou kožou Alcantara, hneď to vyzerá inak. Takisto volant vyzerá dobre, je kožený, obšitý hnedou niťou, tak ako aj radiaca páka. Vyzerá to dobre. Pohon 4x4 a zadný diferenciál neubrali ani liter z objemu kufra. Jeho hodnota je 587 litrov, čiže sú na vlas úplne identické. Jediný rozdiel je, že naše testovacie auto Experience má príplatkové ledkové vnútorné osvetlenie interiéru. No a ten zadný diferenciál sa ukrýva niekde v týchto miestach. Podlaha je v oboch autách úplne rovnaká.
K Seatu Leon Experience sa dnes ešte vrátime. V nasledujúcom teste Mišo spomínal ladné dynamické krivky, že by to bol Lexus NX300H. Vstup Lexusu do triedy prémiových kompaktných SUV prišiel rýchlejšie, než som očakával. A chlapci z Japonska sa toho chytili naozaj pomerne odvážne, teda najmä čo sa dizajnu týka. Nenechajte sa ale pomýliť jeho agresívnym vzhľadom a vyslovene samurajským pohľadom. Nie je to až taký športovec, na akého sa hrá, ale kompletne LED predné osvetlenie, počnúc dennými LEDkami, hlavnými reflektormi a dokonca aj hmlovkami, pôsobí naozaj efektne. No testovaná verzia F-Sport nádych športovosti predsa len má. V prvom rade opticky, v porovnaní s luxusnou verziou vyzerá agresívnejšie, hlavne predná maska chladiča. No ale tiež technický je rozdiel medzi týmito verziami. Zatiaľ čo adaptívne tlmiče v prípade štvorkolky sú identické, F-Sport má tvrdšie pružiny a vpredu aj vzadu priečný stabilizátor, ktorý dokonca cez kufor môžeme vidieť taký malý kúsok. Do januára je Lexus NX ponuke len s hybridným pohonom. V závislosti od toho, či je to štvorkolka alebo predokolka, má buď jeden alebo dva elektromotory. My testujeme štvorkolku. Základ hybridnej sústavy tvorí 2,5-litrový benzínový štvorvalec pracujúci v Atkinsonovom cykle, ktorému vpredu pomáha predný elektromotor s výkonom 105 kW 143 konských síl. Zadný elektromotor má výkon 50 kW 68 koní a ten poháňa vyslovene iba zadnú nápravu. Celkový výkon sústavy je 145 kW 197 konských síl a už v januári pribudne do ponuky absolútna revolúcia v koncerne Toyota. 2-litrový benzínový turbomotor s výkonom 175 kW 238 koní. Tento motor je zaujímavý tým, že bude schopný pracovať v Atkinsonovom aj klasickom Ottovom cykle. V Atkinsonovom na nízkych otáčkach, v druhom klasickom zase vo vysokých otáčkach. Interiér nového Lexusu NX je luxusný. Páči sa mi ideové spojenie tvaru masky chladiča so stredovým tunelom, stredovým panelom ovládacím, ktorý prechádza do tunelu. Naozaj originálne navrhnuté. No a hlavne tá japonská precíznosť, ten dôraz kvality a hodnoty. Japonci sa pohrali s takými detailami, ako je obšitie palubnej dosky kožou, na niektorých miestach dokonca podložená mäkkým materiálom a prešívanie červenou niťou iba dotvára dokonalý dojem z interiéru a z kabiny. Palec hore. Pri uvedení na trh Lexus NX zaujal jednou technologickou novinkou a to je bezdrôtové dobíjanie telefónu. Zatiaľ sú na svete dve technológie. Lexus využíva tú rozšírenejšiu, ktorá si hovorí Qi, Qi. No ale mobilných telefónov nabíjateľných týmto spôsobom je zatiaľ málo. Či ten váš konkrétny telefón sa dá takto nabíjať, si musíte zistiť u vášho výrobcu telefónu. Ten vám zároveň bude vedieť poskytnúť informáciu, za akých podmienok sa váš telefón bude dať bezdrôtovo dobíjať, či na to potrebujete adaptér alebo nejakú inú fintu. Je tu druhá časť testu Seatu Leon Experience. Porovnali sme ich s predokolkou, ako jazdia na šmiklavom povrchu do kopca. Čo robí rozdiel medzi štvorkolkou a predokolkou, si ukážeme na veľmi jednoduchom príklade. Klasický výjazd niekde k chate alebo k domu je po oteplení hrubá vrstva mokrého snehu, na spodku možno zladovateľného. Uvidíme, či s predokolkou to vôbec vyjdem. No,
výsť som vyšiel, ale bolo to tak tesne, tesne. Pekne ste videli, že keď som na chvíľu zastal na jednom mieste, už som sa nevedel rozbehnúť, už som si musel 2-3 krát cúvnuť, kde som chytil gríb a mohol sa rozbehnúť. Napriek tomu, že celkom som sa aj zlakol, musím pochváliť, že veľmi pekne funguje elektronická uzavierka predného diferenciálu XDS a tiež veľkou pomocou mi bol asistent pre rozjazd do kopca. Takže dostal som sa hore, ale s nemalým stresom. Hrozilo, že aj niekde šuchnem podvozok, jak boli tamte jamy. S Xperiencom to bude určite oveľa väčšej psychickej pohode. No, so štvorkolkou treba aj vedieť jazdiť. Nezhaslo ti to náhodou? No, zdochlo. No a čo? Ja viem, že sa mi budeš smiať, lebo som málo plynu dal. Takže ani štvorkolka nie je zárukou úspechu, pokiaľ šofér neumí. Áno, prečo by si zo mňa neurobil srandu, keď môže? Ale zase si videl. Zastavil som, naštartoval som a bez problémov som sa pohol. Presne o tom je tá štvorkolka, že stačia takéto trochu sťažené podmienky, ale s pohonom 4x4 a vyššou svetlosťou podvozka ich zvládnete s úsmevou v absolútnej pohode bez stresov. Je to tak. Mňa už zaujíma len jediné, ako sa Leon Xperience a Haldex 5 vyrovná s odľahčením kolesa v teréne, teda s klasickým krížením naprav. Ideme tu niečo pohľadať. Poďme na to. Nárazník to zvládol predný? No, dobre, stojím, mám niečo odľahčené. Teraz. Práve zadné by mohlo teraz byť. Teraz by mohlo byť práve zadné hore. Toto je tank. S týmto by som mohol orať pole. Jediná nevýhoda je, že to má manuálnu prevodovku. Úplne dokonalé auto do terénu je s automátom, lebo sa netrápi spojka, ale krásne vidieť, že som v takom jarku. V podstate stojím na ľavom prednom a pravom zadnom kolese, ale systém maká, hľada, ktorou pneumatikou by sa kam zachytil. Nádhera. Nádhera. Za mňa, ja som s pohonom 4x4 v Leone Xperience maximálne spokojný. Naozaj krásne pracuje s prenosom výkonu a navyše s týmto autom je aj úžasná zábava na snehu. A ja sa idem povoziť po ceste. Haldex je veľmi efektívne riešenie. V porovnaní s klasickým Leonom, ktorý má poháňané len predné kolesa, ale má rovnakú motorizáciu ako má náš, tak výrobca hovorí, že tá spotreba by mala stupnúť len o nejakých pol litra, aj to v závislosti od poveternostných podmienok. V prípade takej zimy, ako je u nás, rozhodne neskrachujete, čo sa týka tankovania. No a keď už sme pri tom tankovaní a spotrebe, výrobca udáva priemernú spotrebu 4,9 litra na 100 km. Ja som jazdil za 6,8 litra, ale treba povedať, že aj s tou offroadovou vložkou a takisto sme jazdili aj po meste. Čo si myslím, že tých 6,8 je celkom slušná spotreba. Na druhej strane treba povedať, že auto má najazdených len 3500 km, takže je reálny základ, že tá spotreba pôjde ešte dole. Výhodou Haldexu je, že snaží sa čo najefektívnejšie prerozdeľovať krútiaci moment a to znamená, že robí prevádzku toho auta čo najefektívnejšiu a to, že jazdíte na štvorkolke, vaša peňaženka rozhodne teda veľmi nepocíti. Preč sú tie časy, keď štvorkolka znamenala, že vaša spotreba sa navýši minimálne o nejaký liter a pol až dva? Už počas úvodných kilometrov po asfaltových cestách som mal pocit, že podvozok dvihnutého Leona je naladený tuhšie ako v Octavii Scout, čo sa mi aj potvrdilo, keď sme odbočili na poľné alebo lesné cesty. Leon vás po nich neprevezie tak láhodne ako Octavia, hoci ani jemu nemôžeme nič vyčítať. Podvozok nebuchoce a nerovnosti tlmi celkom ticho. Výrobca si dovolil také tuhšie nastavenie aj s ohľadom na športovejší charakter samotnej značky a aj to, že sedíme v Leone, teda aj modelu, ktorý je navyše najľahší z koncernových trojčiat s rovnakou technikou, čo spolu s atletickejšie tvarovanou karosériou
a najšportovejšími proporciami, prináša ovocie ovládateľnosti. Takže inak povedané, Seat si mohol dovoliť použiť tvrdšie naladenie prúženia, ktoré sa vďaka vyššiemu zdvihu tlmičov dokáže solidne vysporiadať aj s väčšími, v našom prípade 17-palcovými kolesami. Jednoducho, ak rozmýšľate nad Leonom, práve Experience je tá verzia, ktorá vám ponúka najvyššie užitkové vlastnosti a takisto aj najväčšiu radosť za volantom. Podľa nás je to tá najzmysluplnejšia verzia. Všimli ste si tie krivky? Myslím samozrejme Lexus NX 300H. A viete, ako to auto jazdí? No tak sa poďte pozrieť. Keď som spomínal, že Lexus NX sa na športové auto viac hrá, než ním je, mal som na mysli hlavne dynamiku. Pri hmotnosti okolo 1700 až 1800 kg je výkon 145 kW, teda do 200 koní, pre mňa taký optimálny základ. Toto auto vlastne konkuruje klasickým naftovým dvojlitrom z nemeckej produkcie. Faktom ale je, že hybridný systém s prevodovkou CVT ponúka úplne pocitovo iné zrýchlenie ako klasický naftový agregát. Výhodu tohto usporiadania, teda tohto pohonného systému, som si uvedomil napríklad až dnes ráno, keď som potreboval vyštartovať zo svojej odbočky a zaradiť sa do prúdu a od neustále plynúcich smerom do mesta. Vtedy vodič ocení tú okamžitú reakciu a rozdiel v porovnaní s klasickým dieslom a automatom, že jak zošliapnem akcelerátor, auto v momente zaberie a vďaka pomoci elektromotorov to prvé úvodné zrýchlenie je naozaj efektné a podľa mňa intenzívnejšie v porovnaní s dieslovými agregátmi. Potom samozrejme u dieslov sa dostáva k slovu krútiaci moment a tak ďalej. Hybridný systém už v tých vyšších otáčkach také efektné zrýchlenie nemá, ale práve do tých situácií, kedy potrebujete náhle zrýchliť v meste alebo pri predbiehaní auta, je to fajn. Lexus NX stále ale ostáva tým klasickým Lexusom, veľmi príjemným a komfortným, hlavne do mesta, na presuny po meste. Hybrid vás vyslovene motivuje plachtiť sa ulicami, hrať sa s tým rekuperovaním, zbieraním energie a vtedy sa vám ocení aj peknou spotrebou. Čiže hybridná poháňacia sústava je hlavne o plynulosti jazdy. Samozrejme na výrobcom predpísaných 5 litrov 5,3 som sa nedostal. Aj môj priemer 7 litrov som považoval za úspech. Hlavne keď som ani raz nevyužil režim Eco a jazdil som väčšinou v normále. Mnou testovaná verzia má k dispozícii režim Sport a Sport Plus. Máme tu tiež prídavný športový zvuk. Ja ale tento prídavný športový zvuk, ktorý ide cez reproduktory, vypínam, pretože absolútne neladí so zvukom motora. Jednoducho počujete tu nejaké dva hlasy, ktorý si spieva každý svoju pesničku a nejde mi to jednoducho dokopy. Ako dáva do reprákov krásne medziplyny pri uvoľnení plynu a ako keby pri turbomotoroch si odfúkne do výfuku, odpluje, ale všetko je to také umelé a hlavne neladí to s tým, čo vodič robí s nohou na plyne. Podvozok to je kapitola sama o sebe. Ako som spomínal, máme tu adaptívne tlmiče v kombinácii s tvrdšími pružinami, ktoré sú charakteristické pre verziu F-Sport. A samotné už štandardné naladenie mi pripadá trochu tvrdé pre naše cesty. Je to jednak spôsobené samotnými elektronickými tlmičmi, ktoré tie klasické bežné malé nerovnosti zvládajú veľmi pekne odfiltrovať a vyrovnávať, ale ako náhle koleso prepadne niekde do jamy, spätný chod nevedia elektronické tlmiče odfiltrovať tak precízne ako klasické a preto vždy pri spätnom chode zaregistrujete ranu od podvozka. Samozrejme, môžem si tu ešte aktivovať režim Sport a Sport Plus, kedy
tlmiče stvrdnú, vtedy je auto v rýchlych, tiahlých aj ostrejších zakrutách ešte agilnejšie, predok sa menej ponára do zákruty, auto je stabilnejšie, máte z neho pocit väčšej istoty, vyslovene ako zo športiaku, zo športového SUV, ale to zladenie športovej jazdy a komfortu tu nie je také precízne ako u nemeckej prémiovej konkurencie. Trochu sa tu hádajú tie tlmiče s pružinami. Keby som si ja mohol vybrať, vybral by som si podvozok klasickej luxusnej verzie, teda komfortnejší, a spojil ho so športovým výzorom karosérie F-Sport. To sa však žiaľ nedá, F-Sport si môžete objednať len s tvrdšími pružinami a stabilizátormi. Mne sa na NX-e páči to, že mám vynikajúci posed, v podstate auto cez volant cítim športovo, ale nemusím ho mať zase až tak športovo tvrdé, ako je verzia F-Sport. Ešte pred koncom roka sme sa rozprávali s generálnym riaditeľom slovenského zastúpenia Opel o predajných výsledkoch v uplynulom roku, ale takisto o tom, čo Opel prinesie v tomto roku. A to je na dnes všetko. Prežite príjemný týždeň. Majte sa pekne. Aký bol pre Opel rok 2014 na Slovensku? Skvělý. Nebojím se užít poměrně silná slova. Tak jsme měli velmi dobré výsledky, které do značné míry navazují na ty předchozí roky, které už byly také dobré, po jakýchsi hubenějších letech, řekněme třeba 5 let zpátky. Nicméně se letos přiblížíme velmi výrazně ke 4000 hranici, takže prodáme skoro 4000 vozů. Dostaneme se konečně, musím říct, nad 5% tržní podíl, protože oni nás od toho dělili asi 2/7, nebo 2, nebo 1/10, ale hrozně malinký číslíčko, takže letos uděláme 5% podíl na trhu, pokud vezmeme kategorii osobní a lehké užitkové vozy. A podaří se nám taky poskočit vlastně o jednu příčku v pořadí značek, takže ze 7. se propracujeme na 6. místo, takže celkově to určitě hodnotíme velmi pozitivně. Uvádíme na trh krásné auto, super auto, nabité moderními technologiemi s novým motorem, který je hodnocen většinou novinářské obce jako jeden z nejlepších ve své třídě. Mimochodem, teďka poměrně čerstvá zpráva, o které vy určitě máte možná víc informací než já. To auto bylo oceněno jako auto roku, auto best, vlastně tou porotou pro střední východní Evropu. Takže myslím si, že má všechny předpoklady pro to, aby přinejmenším pokračovalo v tom úspěchu, který zaznamenala předchozí Korza a podle mého ho i nadále rozvíjela. Korza skutečně spustí takovou malou lavinku novinek, po ní přijde na trh zase úplná novinka, to znamená náš nový model Karl, kterým doplníme vlastně naše portfolio malých vozů, takže to bude jako taková ta stupenka do světa Opel i pro třeba lidi, kteří zatím třeba na tuto úroveň nedosáhli. A to, co, jak si řekl bych, hlavní událost nás čeká ještě ke konci příštího roku, kdy náš možná dokonce nejdůležitější model z hlediska celkového prodeje a zcela jistě nejdůležitější na Slovensku Astra přijde v úplně nové podobě, úplně úplná novinka, takže pro nás skutečně ten rok znamená, že dva nejvýznačnější modely pro značku Opel budou obměněny v průběhu roku 2015. Určitě by to mělo být ještě v průběhu roku 2015 a zatím plánujeme řádově november. Tam samozřejmě ještě může dojít k jakému se fine-tuningu toho termínu, ale budeme obecně říkat konec příštího roku.